Ale vítr do 28 minút na čas. Hráči následne na to sklonili hlavu a prestali brániť. Možno, že keby tomu tak nebolo, tak ten výsledok teraz inakší. A pred minútou, pred koncom, keby sme dali skôr Koša, dva strelci do podkuši, tak je Galo vystával. Nevieme, ako by to skončilo ani pre domácich, ani pre nás, keby sa ešte dohodlo. My sa už nevyhovárame, že odpredního sezóna je dlhá, vždy niekto vypadne, niekto hrá. Musíme hrať s tým, čo máme a myslím, že druhý polčas sme dokázali sa postaviť na nohy a odohrali sme tam povedať priateľný výsledok. Veľmi dobre, druhý polčas bol excelentný a potom sme sa asi uspokojili s hrou a skoro sme to pokašľali, ale chvála Bohu, to ustalo. Ako by si zhodnotil to, že doma vyhrávate zápasy, v podstate Myslím si, že doma tie straty, čo robíme, my robíme doznova strat a vonku sa nám to nevypláca. Hlavne tam nemáme náskoku doma o 20 bodov a potom to príde, takže tu stiahnu náš 2 body a potom sa stiahneme o výsledok. Dnešto vonku vyhrávali sme aj v Handlove o 4 body, otečili to priebehu minúty na minút 4 pred nimi. Ale je to ťažšie vonku ako doma, netreba toho dostať sa vonku a hlavne musíme hrať kolektív. Veľmi zle a dovolili sme superu, keď sme už vyhrávali o 22 body, že nám príde na rozdiel 2 bodov a že mal šancu aj vyhrať zápas. Na koncu ukázali sme charakter a dali sme na koncu dôležité body a hrali sme aj dobrú obranu, to musím povedať, to bolo celý zápas, ale nemôžeme si dovoliť, že druhý polčas hráme tak, ako sme hrali dneska. Musíme si trošku všetne porozprávať a musíme uvidieť, čo sa stalo, lebo myslím, že sme úplne stratili koncentráciu a už sme neboli v zápasu, tak sme dovolili superu, že príde o situáciu, že vyhral zápas. Kde by ste hľadali vlastne príčiny toho tých dvoch rozdielných polčasov, čo sa vlastne zmenilo? Ako som povedal, musíme sa všetne porozprávať. Myslím si, že hráči už mysleli, že keď sme vyhrávali o 22 body, že zápas sú už hotový a trošku veľa stratili koncentráciu. Super zahral lepšie druhý polčas, bojovali viac a potom normálne, keď už uvideli, že majú šancu vyhrať, hrali ešte viac agresívne a u nás prišla aj nejaká panika na koncu, ale zvládli sme to a na koncu sme vyhrali, tak musíme s výsledkom som spokojný, ale nemôžem byť spokojný, ako sme hrali v druhom polčase.